Dnes som si pre vás nachystal jedno veľmi pekné otvorenie od gruzínskeho superveľmajstra Jobava Baduru, alebo Jobava Badura. Možno ho poznáte, ak nie, nájdete si jeho partie, je to naozaj týpek, mal som možnosť sa s ním stretnúť dokonca aj osobne. No a on má, alebo používa jeden typ otvorenia v dámskom gambite, ale trošku ho obmení a v podstate získa síce drobnú, ale pre týchto veľmajstrov rozhodujúcu výhodu. A túto výhodu budete môcť získať aj vy. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik. Vítam vás pri dnešnom videu a ešte predtým si ukážeme celú túto kombináciu, ako môžete teda vášho supera vyskúšať z dámskeho gambitu. Nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, nechať like na videu alebo mi do komentáru napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia alebo link na partiu napríklad na Českome alebo na Ličesi. Začíname klasickými ťahmi D4 i D5 pre zmenu. No a tu drevá väčšina teda hraje aj samozrejme C4. Ale zaujímavou alternatívou je aj taký akože jazdec C3 ťah, kde veľa ľudí alebo veľa hráčov má v nej rukov a povie si, bože, to je blbosť, lebo však ten biely má predsa bojovať o to centrum. Áno, svojím spôsobom majú pravdu. Na druhú stranu, v tomto ťahu sa skrýva trošku zopár záľudností, ktoré keď nepoznáte, tak vás môžu veľmi nepríjemne zaskočiť. Čierny teda pokračuje vo vývine jazdec F6, strelec na F4, C5, čierny hneď samozrejme sa snaží ovládnuť to centrum, no a biely zahrá E3, nenechá sa ako keby vyprovokovať a toho pešiaka si jednoducho pokrie. Strelca má už vyvinutého, takže kľudne môže túto diagonálu ako keby zavrieť, príde jazdec na C6, no a prichádza jazdec na B5. A tu v podstate zrazu ten čierny začne uvažovať, že do keľu čo sa tu stalo, pretože ten jazdec mierí teda na pole C7, ktoré je kryté, a vlastne chce dať jednoduchú takúto vidličku. No, ťažko tu už v tejto chvíli úplne že nejak radiť, takže taký ako keby najprirodzenejší ťah je vlastne E5, kde teda preruší cestu tomu strelcovi. Ten strelec to úplne bez problémov vezme, stále hrozí vlastne ten šach na C7 jazdcom, lenže už v tejto chvíli čierny vlastne toho strelca na E5 vezme. Vyhodí ho, my ho vezmeme, je napadnutý jazdec teda musí niekde zmysluplne ustúpiť, čo väčšinou asi pôjde do centra na E4, čo je také akože veľmi, veľmi logické. No a vy teraz vlastne zahráte tú pointu celej kombinácie alebo celého otvorenia, a to je, že pôjdete dámou na D5. Teda dámou vyhodíte pešiaka na D5 a vyzerá to, že vlastne čierny vám môže zadarmo vyhodiť dámu, ale to nie je pravda, pretože ak vám vezme dámu, vydáte práve v tejto chvíli ten šach a už to nie je vidlička len na kráľa a vežu, ale zároveň aj na tú dámu. A po nejakom ústupe vlastne kráľa jednoducho vezmete tú dámu a máte pešiaka navyše, máte lepšiu pozíciu, môžete robiť ešte následne aj nejakú rošádu s nejakým ďalším útokom. Jednoducho partia je vo vašich rukách. Ešte to nezaručuje úplne, že výhru partie, stále je to iba nejaký pešiak, ale je to veľká, veľká výhoda do ďalšieho priebehu. No a práve aj takto hrajú super, super veľmajstri. A mne sa teda, ja vám ešte poviem takú pikošku, veľmi podobná táto vec stala tiež na majstrovstvách Európy v leskovom šachu, ktoré boli v Záhrebe 2020-2023, a vyhral som tam jednu takúto partiu s tým, že vlastne na D5, keď som tuto vyhadzoval s dámou, tak on tu nemal pešiaka, on tam mal dokonca myslím, že jazdca, tým pádom ja som získaval ako keby hneď celú figuru a ten môj super sa proste vzdal. Takže je to úplne legitímne otvorenie, legitímna nejaká idea, pasca, ktorú môžete využiť, a je veľká šanca, že vám do toho super spadne, pokiaľ to nepozná. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, teším sa na vás pri ďalších videách, čauky mňauky, zdraví vás Mišík.